OK, tak zatiaľ sa tento náš trip nevyvíja úplne podľa predstav. My sme pôvodne mali letieť z Prahy do Dohy a z Dohy do Pekingu o 15. hodine z Prahy. No a čakali sme do nejaké polnoci v Prahe, aby nám oznámili, že kvôli poruche lietadla sa bude nakoniec zrušiť let. No a že máme v noci čakať na ďalšie inštrukcie. Následne nám bolo nejakej 3, že o 5 budeme letieť z Prahy do Viedne, čiže je to asi prvýkrát v živote, kedy mám jetlag ešte pred odletom. No a my už sme vo Viedni, odkiaľ budeme mať priamy let do Pekingu, čiže trošku prídeme neskôr, čo mi je dosť ľúto, lebo sme mali mať strašne nasekaný program, tak ešte uvidíme, či sa bude dať ho zlustiť, alebo nakoniec by sme museli niektoré časti programu preskočiť. No ja som tu spolu s naším CFO, finančným riaditeľom Števom, ktorý je zatiaľ môj najdrahší kameraman a robí to prvýkrát v živote, tak uvidíme, či aj nie najhorší. No a ja taktiež je tu s nami ďalších 12 európskych biznismenov, ktorí si idú pozrieť najnovšie e-commerce trendy v Číne, čiže tešíme sa na skvelý trip. My už máme len 10 minút do odletu, no ja som rýchlo na poslednú chvíľu skontroloval všetky aplikácie. Čím je Čína špecifická je, že je to autokratický režim. Tento autokratický režim blokuje globálne aplikácie, čiže nedá sa tam používať napríklad WhatsApp, je tam zablokovaný, alebo Viber, taktiež Slack, plus sú tam zablokované skoro všetky sociálne siete, čiže Instagram, Facebook, LinkedIn, všetky tieto sociálne siete sú tam zablokované. No a na to sa používa taký hack, že si nainštalujete VPN-ku, ja používam aplikáciu NordVPN, kde na pár klikov si dáte, že simulujete, že sa nachádzate v inej časti sveta, tým pádom obídete tento čínsky zákaz, no a je to tam vraj tolerované, čiže je to zakázané, ale tolerované, že turistov za to nepokutujú, že obchádzajú tento lokálny zákaz. Čo určite odporúčam do Číny je aplikácia WeChat. Táto aplikácia je niečo ako lokálny WhatsApp, ale je to zároveň aj Everything app, čiže je tam o mnoho viac, zase to nakupovať a ja ju chcem používať na platenie. To znamená, že mám európsku kartu, s ktorou pravdepodobne budem môcť platiť asi všade, ale ak by nastal problém, tak budem platiť cez túto aplikáciu WeChat lokálnou platobnou metódou. No a v neposlednom rade aplikáciu, ktorú stále používam v zahraničí, je Airlo. Airlo je zase na nákup virtuálnej SIM karty. Ja tam mám kúpenú jednu SIM kartu, ktorá mi poskytuje dáta, hovorí SMS-ky v 120 krajinách, že je super výhodná a tu používam primárne na letiskách, ale keď už idem v nejakej krajine stráviť viac ako pár hodín, že už pár dní, tak si kúpim lokálnu SIM kartu a taktiež, a to je prípad Číny, čiže kúpim si virtuálnu SIM kartu s niekoľko desiatkami gigabajtmi dát a budem ju využívať následne niekoľko dní. Máme za sebou relatívne náročný deň a dnes sme absolvovali 3 prehliadky firiem. Hneď ráno sme začali vo firme King Camp, kde zakladateľ pán King ju založil už v roku 2002. No a táto firma pôvodne bola kamenná sieť predajní, primárne vybavenie na stanovačky a do prírody. No ale postupne vyrástla na 400 kamenných predajní a potom postupne ich zatvárala. Čiže pán King nám hovoril o tom, že približne v roku 2009 to začal preberať e-commerce, celý tento malý obchod, no a postupne zatváral od roku 2009 tých 400 predajní a keď začala korona, tak tých predajní už mal len 39. No a keď začala korona, tak zatvoril posledných 39 kamenných predajní a odvtedy je to čiste e-commerceová firma. No a pre mňa bolo dosť prekvapujúce, keď nám pán King rozprával, ako má organizačnú štruktúru, čiže on ako zakladateľ a riaditeľ firmy má napriamo 4 manažérov. Jeden z týchto manažerov mu zastrešuje zásadnú časť firmy, oddelenia ako HR, operácie, finance. Následne má 3 manažerov, ktorí nie sú zvyčajne až tak napriamo manažerovi, respektíve to posledné oddelenie marketingu, ktoré je v e-commerce že je veľmi dôležité, tak to zvykne byť napriamo a tak ho má aj pán King, čiže napriamo má marketingového riaditeľa. No a ďalšie 2 oddelenia ma relatívne šokovali. Jedno je R&D, vývoj nových produktov, ktoré ma napriamo sám seba pozicionuje ako nejakého
ambasadora pre kvalitné produkty, kde ich sám testuje, a potom napriamo má aj dátové oddelenie, čo ma naozaj prekvapilo, lebo zvyčajne toto dátové oddelenie alebo dátové oddelenia zvyknú byť trošku ďalej od riaditeľa firmy, nie úplne napriamo. Ale e-commerce je veľmi dátový biznis, veľmi marketingový biznis, tak to určite dáva zmysel. A zároveň kvalita produktov je tiež určite kľúčová v e-commerce, čiže aj toto rozumiem, prečo to má takto. Our revenue, so for the moment 80% our revenue from overseas market and 20% for China local. So among these 80% overseas, 50% is from US and 30% from Pan-EU, Europe, and 20% from Japan, mainly from Japan and some from Korea. So US is, for the e-commerce business, US is our biggest market now. China is popular three numbers, 9 and then 6. This means that it's here a big competition and all these jobs, many persons work from 9 to 9 and 6 days per week. What do you think about it? It's often or? No, we're saying because the big companies like Jingdong, Tmall, because the big pressure from competitive, not competitive from inside and also from the market, because they have a big competition, Jingdong and Tmall, and also the big internet company. They need a very fast evaluation, evolution, and a fast work speed, and also high efficiency. So it's a competition from outside, and from outside transmitted to inside. So some years ago we say 9 and 6 is from 9 o'clock to 9 o'clock 6 days a week. But nowadays not so popular now. But still if they don't finish the work, they need to work extra to finish. So this is it is a normal way in China now. So still work a lot. And is this generation, last generation, our generation, maybe young generation, is this work hard, make our economy growing fast. But if go outside internationally, maybe it's not good because you are too fast, and then you break the balance of the lifestyle outside. And also the young people are more balanced because our generation we benefit a lot. So our period, our success is not really our. Yes, we work a lot, we make a lot of efforts, but the main success is from the timing. It's just it's my graduation, after graduation to now 32 years, it's just in the same time with China fast growing period. So my success is timing, is just in this period, and then we work hard. So we benefit from this period. So I think we work more harder for the country or for China developments. I think it's our mission to devote ourselves in this timing. Perfect. And we are in your awareness office. You have 3 cats here. You were surprising me. What makes you happy in your work? What do you like the most on your job? My job. Yeah. You know, as a company, if the company have a profit, if the company is stable and healthy, if you see so many people, they rely on the company. Of course, this is very happy for me. So this from the general. And because we are doing the consumer goods,
So if you have one product developments, because I'm the CPO, so after the product developments, I know the trends. I share my view, the trends in our industry, all the big product manager. So this sharing also make me happy, and they are listen to me. And then after 1 year, after 2 years, my review get reality. So this is all true. You are the best. So this is also my happiness. And when the products accepted by the consumers and even copied by my competitors, also I'm happy because your idea get a reality and really meets the needs of our consumers. So as the CEO or as a founder of the brand, it's all through this we see our brand growing each year. So actually you have a lot of things. Really, when you see the results from your efforts, you're always happy. So as an entrepreneur or as a leader of the company, actually we work very hard. We make a lot of efforts, but we also have a lot of returns. The returns is from the acceptance of our competitors, acceptance of our friends, our partners from all over the world, acceptance from our colleagues, our staff, acceptance from our partners. So of course acceptance from our society, from the government, everything. So this is make me more happy, more passionate, and even I work a lot. I'm really engaged, really happy with my work. Thank you, Mr. Su. Thank you for your expensive time and thank you for this nice place for interview. Good luck for your. Thank you. Welcome to Winter China again. So hope we can business together. No a potom sme sa presunuli do druhej firmy, ktorá bola úplne z iného súdka. Ide o firmu Meituan, čo je čínska tzv. Super app. Oni sami seba definujú ako Intelligent Decision Making Platform, čiže platforma pre dátovo podložené rozhodnutia. No a o čo vlastne ide, tak viac menej aplikácie, ktoré my v Európe používame, ako napríklad Volt, Bolt, Booking.com, Foodora, čiže všetky tieto aplikácie sú viac menej v jednej a cez jednu aplikáciu sú poskytované všetky tieto funkcionality. No a táto firma už na prvý pohľad pôsobila veľmi tak startupovo, tak ako firmy zo Silicon Valley. Na recepcii sa podávala hipsterská kávička, vedľa toho boli rôzne prototypy autonómneho auta, taká vízia, že ako by mohli v budúcnosti vyzerať kuchyne, kde je len tablet a po pár kliknutiach príde tovar. No a my sme si prehliadli túto firmu a následne sme kecali so zamestnancami tejto firmy. No a táto firma sa dosť zameriava na tzv. Q-commerce, čo je podľa definície doručenie produktov cez e-shop do 1 hodiny. No ale pre mňa bolo naozaj zaujímavé, keď naši kámoši z Pekingu, ktorí sa rozprávali s týmito zamestnancami, spomínali skúsenosti s doručením pod 10 minút. To znamená, že tu v Pekingu je veľmi populárne jedlo hot pot, takáto akoby veľká polievka síta. No a toto zvykne byť doručované do 10 minút. To znamená, že keď niekto si to vyklikne v aplikácii, tak mu to donesie kuriér za menej ako 10 minút vykliknutia, čo je akoby častokrát šokujúce pre Európanov, ktorí sem prídu. No a taká priemerná doba doručenia balíka v tejto firme je medzi 30 a 45 minútami. No a ja som sa pýtal otázky primárne smerom, že kde takto doručujú. No a bolo mi povedané, že tzv. Second tier cities, čo najprv mi prišlo, že v európskych pomeroch, že to nebudú až také veľké mesta, lebo v preklade second tier znamená, že nejaká druhá úroveň miest, no ale tu v Číne je úplne iná škála. First tier cities, čiže ako mesta prvej úrovne sú tu len 4 a definícia je, že sú to mesta s obyvateľmi viac ako 15 miliónov obyvateľov, čiže musí aspoň 15 miliónov ľudí žiť v tom meste, aby bolo first tier city. No a second tier city sú mesta, ktoré majú viac ako 3 milióny obyvateľov a tu v Číne to spĺňa 30 miest. Čiže 30 miest má viac ako 3 milióny obyvateľov a 4 mesta majú viac ako 15 miliónov obyvateľov. A v týchto mestách funguje táto aplikácia.
No a táto aplikácia tým pádom funguje pre 75 plus 220 miliónov obyvateľov. Následne sme išli do tretej firmy a to je Alibaba. Tak naše tours pokračujú, ja som v centre Pekingu a priamo pred budovou Alibaby. Neviem, či je to vidno, je to naozaj vysoký mrakodrap. No a teraz sa pôjdeme pozrieť na jedno špeciálne poschodie, ktoré je čiste určené pre návštevy. Alibaba je dnes už naozaj že veľká skupina firiem, Alibaba Group, no a pod ňou sú firmy ako napríklad AliExpress, ale napríklad v Európe je populárny marketplace Trendyol, prípadne firmy ako Tmall a firmy, ktoré sú populárne v Číne. No a to jedno poschodie je primárne o tom, že aké všetky firmy sú pod Alibaba Group, aké sú tam projekty, no a také detailné možno predstavenie aj trendov, tak toto by som vám chcel zdokumentovať. No a následne si pôjdeme pokecať so zamestnancami firmy Alibaby na rôzne témy. Ja sa dosť teším na hlavne tému trendov v e-commerce a generovanie trafiku a čínskych live streamerov, čo je také špecifikum Číny, že tu poprvé influencerov sledujú všetky vekové kategórie od detí po dôchodcov a zároveň ďalší taký silný trend je, že na streamovacích platformách, ako je napríklad lokálny TikTok, prípadne ešte sú to nejaké ďalšie, nepamätám si teraz presne názvy, tak sa dá streamovať, kde predvádzajú influencery. Influencery si väčšinou vybavia špecifický deal s firmou, ktorá predáva nejaké produkty, no a následne ponúkajú špeciálne zľavy a predvádzajú tieto produkty na svojich kanáloch a sledujúci rovno tam nakupujú. Čiže napríklad ako u nás funguje teleshopping a veľa dôchodcov tam míňa veľa peňazí, tak tu dôchodcovia sledujú streamovacie platformy a nakupujú priamo od influencerov, ktorí majú vyjednané špeciálne dealy so značkami a točia sa tu naozaj šialené peniaze v tomto biznise. Sú tu veľké štúdia, títo streamery, influencery prinášajú firmám tržby v miliardách dolárov. Toto je obrovský displej pri vstupe do Alibaby a na tomto displeji sa snaží Alibaba vysvetliť svoj business model, pretože dnes už je to naozaj obrovská skupina firiem. Je to cloud, ako tu môžete vidieť, ale je to aj e-commerceové platformy a naozaj veľa firiem, okrem iného aj firmy, ktoré vyrábajú rôzny typ hardveru, matičné dosky, čipy alebo rôzne IoT zariadenia. No a toto tu je jedno celé poschodie v naozaj obrovskom mrakodrape, ktoré vysvetľuje, čo Alibaba robí. Táto celá sekcia je venovaná ESG a CSR aktivitám. No a tiež je tu jedna celá sekcia, ktorá je venovaná hardveru, ktorý Alibaba vyrába, alebo aj e-commerceu a rôznym trendom a takým catchy veciam, ktoré sa ľuďom alebo návštevám určite budú veľmi páčiť. Alibaba je jedna z najväčších technologických firiem sveta, založil ju Jack Ma, jeden z najbohatších ľudí sveta, proste úplne top-notch svetová liga, globálna firma. No a Alibaba je známa v Európe primárne kvôli AliExpress alebo Alibaba Express, no ale tu v Číne má naozaj že širokú škálu firiem, aplikácií a skôr je chápaná ako Alibaba Group, čiže skupina naozaj veľa firiem. No a taká najpopulárnejšia časť tejto skupiny tu v Číne je Taobao, no a jedná sa o niečo ako nákupnú aplikáciu, čiže ľudia si na to môžu pozerať live streamy a nakupovať. Je to taká kombinácia sociálnej siete a e-shopu. Tu v Číne je taký veľmi populárny deň 11.11, 11. novembra, čo je taký vykonštruovaný sviatok všetkých nezadaných ľudí. No a títo ľudia by mali oslovať tento deň nezadaných ľudí nákupom. Čiže vtedy tieto platformy veľmi tlačia sales, veľmi sa pokúšajú spraviť veľké tržby. No a takto sa o to pokúša aj Taobao, čo je jedna z
platformiem v Číne. No a na tejto platforme v Číne je veľmi populárny streamer Austin, čo je za mňa že úplný bizár. Je to viac menej chlap, ktorý si rúžuje pery. No a tento streamer Austin, ktorý si rúžuje pery, dosiahol za jeden deň tržby, a to si sa podržte, 2,5 miliardy eur, čo je úplne že šialené. Funguje to takým spôsobom, že on v priebehu niekoľko hodín predvádza produkty, čiže za nejakých 6 alebo 8 hodín večer si vezme väčší počet produktov, okolo 250 produktov a postupne jednotlivé produkty skúša a počas toho ich akoby prezentuje a veľakrát má vybavené špeciálne díly s výrobcami týchto produktov založené na tom, že tie produkty vie poskytnúť lacnejšie, prípadne sa jedná o nejaké unikátne produkty. No a tento Austin si rúžuje ženskými rúžmi pery, komunikuje, že ako to na ňo pôsobí, je údajne veľmi vtipný, čo neviem potvrdiť, keďže neviem po čínsky. No ale za takýto live stream spraviť 2,5 miliardy eur tržby, to sa dá iba v Číne. Mne sa tomu až nechce veriť, tak som tu s mojimi čínskymi kámošmi sa pozeral, že ako to presne funguje. No a teraz večer, pred nejakou hodinkou, tak Austin v takýto bežný deň mal na svojom streame, jemu tam beží každý deň stream, tak mal tam 10 miliónov real-time sledovateľov, čo v kontexte Číny nie je veľa. No a v tento bežný deň tam ponúkal 270 produktov, čiže za radom ponúkal produkty. No a čo je super zaujímavá vec je, že táto platforma Taobao, tam má zákazník napojenú svoju platobnú kartu, taktiež svoje dáta. No a doslova na 3 kliky sa dá z videa kúpiť produkt. Čiže ten Austin dá výzvu, že môžete si tu produkt kúpiť a po kliknutí na dotykový displej svojho mobilu v podstate už následuje len ďalší klik a automaticky produkt je zaplatený a posiela sa. Čiže je to kombinácia sociálnej siete so streamovaným videom, s platobnou metódou, zároveň s doručovacou metódou. No a toto je za mňa naozaj prekvapujúce, lebo nie je to mimo Číny až také populárne, že v Európe a v USA to nefunguje. No ja som sa tu bavil s miestnymi ľuďmi, že prečo si myslia, že to nefunguje mimo Číny. No a taká akoby teória, ktorú sme si vymysleli ako skupinka, bola, že to súvisí primárne s reguláciami v Európe a v USA. Primárne s protimonopolným úradom. Čiže to, že vlády zakazujú firmám ako Google alebo ako Meta, aby mohli prevádzkovať pod jednou strechou naozaj širokú škálu služieb, tak to spôsobuje, že tieto firmy sú viac menej nekonkurencieschopné voči týmto čínskym firmám. A naopak tieto čínske firmy, ak expandujú mimo Číny, tak musia kvôli protimonopolnému úradu rozdeľovať si svoje platformy na viacej firiem a neponúkať až tak komplexné služby. Čiže z môjho pohľadu sa jedná o naozaj veľmi kontraproduktívne aktivity štátu, kedy nedokážu následne firmy na základe tejto regulácie držať krok s globálnymi lídrami, ktorí pochádzajú z krajín, kde tieto regulácie nie sú. Čiže ak niekto reguluje napríklad firmu Google, aby nemohla takto na 3 kliky cez live streamy predávať produkty, tak následne sa deje to, že tá firma to nerobí, ale deje sa to na druhom konci sveta a následne potom, keď sa pozrieme na globálnu mapu svetu, tak napríklad trhy, ktoré teraz vznikajú, ako napríklad Afrika, tak je tam dosť náročné súperiť týmto západoeurópskym firmám s čínskymi, pretože tieto firmy už majú know-how, majú skúsenosť, ako to vyskúšať vo veľkej škále, budovanie tohto trhového podielu a tým pádom to nedáva zmysel, aby uspela západoeurópska alebo americká firma, ktorá nemá skúsenosť v tejto oblasti. Tak skončila nám posledná biznisová aktivita, no a my sme sa presunuli 90 minút od Pekingu na Veľký čínsky múr. No a toto je údajne jeden zo 7 divov sveta, pamiatka UNESCO, úplne obrovská stavba. My sme tu prišli fakt dosť neskoro, o nejakej 6 hodine. No a tým pádom máme výhodu, že tu nikto nie je, ale počasie sme vôbec nevychytali, nie je ho dobre vidno. Za mnou vidím len samú hmu. Za mňa to je akože naozaj impozantná stavba, my sme sa tu museli vyšliapať trošku do výšky, okolo Pekingu je vraj v najväčších výškach. No a
staval sa 2000 rokov, čiže začal už v nejakom 3. storočí pred našim letopočtom, končil až v 17. storočí nášho letopočtu a za týchto 2000 rokov tento komplex múrov na severe Číny, ktorý ju bránil primárne pred mongolskými nájazdníkmi, tak je v naozaj zachovalej podobe. No a zaujímavosťou je aj to, že tu ako za mnou sú schody, tak vraj na tejto vzdialenosti 21 000 kilometrov je až 30 miliónov takýchto schodov. Tak po včerajšej Alibabe sme dnes v JD.com, čo je jeden z najväčších e-commerceov v Číne. Sú to takí dvaja dominantní hráči, Alibaba a JD. No a taký primárny rozdiel medzi nimi je, že Alibaba je viac marketplace a JD je viac taký klasický e-shop, čiže má vlastné logistické kapacity. No ale čo sa týka officeov, tak ma naozaj prekvapili, že sú úplne šokujúce samé takéto zaujímavé časti. No a je tu aj taká ulička, kde je predstavený celý príbeh firmy JD. Je to naozaj gigant a tu je taká ulička, kde je predstavená celá história firmy na takýchto stenách z displejov. No a táto firma začala ako kamenná predajňa elektroniky a tu je taký prvý spot, že ako zakladateľ začínal s kamennou predajňou v Pekingu a nakoniec to vyškaloval na takýto gigantický e-commerceový projekt. Vyzerá logistika JD. No a toto je ďalšia firma, ktorá si ujíždí na obrovských displejoch. Tu za mnou je displej s tým, že dnes už majú cez 10 miliónov objednávok a real time sa synkuje. No a tiež, aké frčia teraz kategórie, produkty, aké značky sa aktuálne hľadajú. No a toto sú zase live streamy. Z takéto live streamy predávajú streamery na týchto čínskych platformách produkty. Keď streamer prezentuje tento produkt, tak on zvykne za nejaký 6-hodinový stream prezentovať okolo 250 produktov a tie produkty sa dajú kúpiť na 3 kliky. Že ťukne sa raz na displej a ešte dvakrát a už je to zaplatené, vypísaná doručovacia adresa, všetko je proste vybavené, je to super, rýchle, komfortné a preto to toľko Číňanov využíva. Huge amount of traffic during peak time. For example, on Double 11, rumors said, we cannot confirm the number, he sold more than 20 billion RMB worth of goods just over one night. That's huge number, but we cannot confirm the number, okay? So there are many other MCN agencies operating in different channels apart from Taobao. They also have channels on Douyin, on Kuaishou, and other social networks. And they also kind of doing business like seeding or kind of marketing or live stream with direct sales. So it depends. But all these MCNs are independent from Alibaba Group. We only provide infrastructure and the platform for them to operate. My sme práve skončili obchodné stretnutie v JD.com, bolo to s importným tímom, ktorý rieši import produktov aj z Európskej únie sem a umiestňovanie do ich e-shopu. No a bolo to také zaujímavé, ale aj trošku smutné, pretože primárne sa tu predávajú produkty, ktoré sú že veľmi lokálne a veľmi luxusné, čiže také, že slovenské luxusné produkty neviem ani čo si pod tým vybaviť, no a také lokálne tak asi iba nejaké korbáčiky by sa tu dalo predávať. No a
Videl som, že tu Česi vedia predávať cez e-shopy veľmi prémiové pivo, no ale tam to končí. No a čínska vláda veľmi ochraňuje lokálny trh, to znamená, že viac menej aj veci, ktoré sa v Číne robia drahšie, tak sa robia radšej drahšie, aby Čína bola samostatná a neimportovala. Čiže je to asi nejaký globálny strategický záujem, aby tieto produkty tu v Číne boli drahšie, ale nemuseli sa importovať. No a tým pádom, kebyže aj sa nám to podarilo kreknúť, že sa dohodneme s ľuďmi tu a spravíme lokálny marketing, tak z môjho pohľadu by to bolo dosť riskantné, pretože tento biznis by nám vedel skončiť z dňa na deň, pretože nie je v súlade s nejakou dlhodobou stratégiou vlády, ktorá tu má naozaj že veľký dopad na biznis. No a tým pádom opúšťame tieto krásne priestory, tento krásny areál JD.com, v ktorom mimochodom pracuje až 650,000 zamestnancov a tržby tejto firmy sú na úrovni niečo cez 150 miliónov dolárov, 150 miliard dolárov, čiže úplne šialené číslo. Je to o dosť väčšie číslo, ako je HDP Slovenskej republiky, čiže úplne šialená škála. No a toto je pekingský headquarter, pekingská centrála. Prepojenie biznisu a politiky. No a teraz už som pri Chováku, ideme rýchlosťou 350 km za hodinu z Pekingu do Šanghaja, čiže vzdialenosť 1300 km by sme mali prejsť za nejaké 4 hodiny. Čo ešte môže byť zaujímavé je, že v tomto vlaku sa delia do auty na Pánska, na Hamskala, na státe a na sedenie. No a tieto rýchlovlaky sú naozaj super. Ja keď som bol v Japonsku, tak som primárne využíval takéto vlaky na presuny. No a Číňania na tejto trase Peking-Šanghaj plánujú ešte vymeniť za ešte rýchlejšie, čiže už budúci rok by sa tu malo jazdiť na tejto trase rýchlovlakmi, ktoré idú až 450 km za hodinu, čo je za mňa úplne šialené. Tak čo sú to čínske super apps? Tak ja mám len pár dní skúseností s používaním, ale ja ako turista som ich primárne používal na platenie, na volanie si taxíka, na chatovanie s Číňanmi. Features, ktoré som nevyužil, ale obsahujú, tak dá sa cez to platiť všetko možné. Je tu množstvo takých akoby hardwareových vecí, čiže napríklad boli sme v reštaurácii a tam sú baterky s nabíjaním. No a čo je za mňa super zaujímavé v tých super apps je sociálny status, že tam vám ukazuje skóre, že ako ste hodnoverní pre systém. No a tým pádom, keď máte ako keby vysoké skóre, tak si môžete napríklad objednať niečo a máte na to splatnosť. Inak musíte, ak máte nízke skóre, tak musíte platiť dopredu. Prípadne napríklad, ak máte nízke skóre, tak sa nedá kúpiť vôbec cez tú super aplikáciu letenka. Máte určite obmedzené možnosti, čo môžete v super aplikácii vykonávať a dajú sa cez to platiť účty, objednať si poistenie a už rovno cez to skóre vám počítajú ceny, obchodné podmienky. No a je to taká za mňa funkcionalita, ktorá by bola nepriechodná v Európe, ale z môjho pohľadu primárne cez to, že nejaká spoločenská korektnosť, že veľa ľudí by sa voči tomu ohradzovalo, že deliť ľudí na rôzne skupiny a podľa toho im nastavovať cenu a obchodné podmienky. A zároveň, čo si myslím, že je rozdiel medzi Čínou a zvyškom sveta je, že sa tu veľmi ako keby nehraje na privacy s dátami, že sa tu kumulujú dáta osôb v týchto super aplikáciách, kdežto v Európe sa vo veľkom rieši GDPR a firmy nemôžu kolektovať dáta, tým pádom nemôžu podľa toho vyvíjať aplikácie, používať ich. Prípadne tieto super aplikácie, ak majú tendencie vytvoriť ako keby nejakú expanziu mimo Čínu, napríklad do USA alebo Európy, tak majú tam veľa limitácií, že ich regulujú miestne vlády v tom, či môžu zberať dáta na jedno miesto a či môžu mať rôzne funkcionality pod jednou firmou. Čo sa týka čínskych manažérov, tak my spolupracujeme vo veľmi malom rozsahu s čínskymi firmami
ale z toho, čo som mal tak navnímané z veľkých technologických firiem za posledné dni, tak keby som mal tak vypichnúť, ktoré 3 veci mne sa najviac na nich páčili a ktoré sa mi najmenej páčili, tak najviac sa mi páčila asi pracovitosť. Proste tí ľudia reálne makajú, dávajú tomu veľa, tým pádom možno aj toto je nejaká koreňová príčina toho, že tá čínska ekonomika je na vzostupe, že tí akoby manažeri do toho dávajú fakt veľké nasadenie. Ďalšia super vec na čínskych manažeroch bolo to, že na veľa vecí pozerajú naozaj v dlhodobom horizonte. Minimálne tí vrcholoví manažeri sa pozerali na veci, že ako budú vyzerať o 10 rokov a už teraz na tom nejak konzistentne pracujú a nechceli okamžité výsledky, ale rozbiehali iniciatívy, ktoré mali dlhodobé dopady. No a ďalšia vec, čo sa mi páčila na manažeroch alebo možno aj celkovo na Číňanoch je, že mali ako keby rýchlu adaptabilitu na nové veci. Aj dôchodcovia tu používajú tieto super apps, viac menej sa tu ľudia už ani nepohnú veľmi s cashom, že treba používať aplikácie. Je tu všetko digitalizované a viac menej celá populácia s tým musí pracovať, no a obdobne aj manažéri. Myslím si, že čínska e-commerce je veľmi popredu a je to aj vďaka manažerom, že rýchlo zavádzajú nové trendy. Myslím si, že sa im tu dári veľké trendy z USA relatívne rýchlo preberať, rýchlo škálovať. Čiže ako na základe toho možno by som zaradil Čínu ako možno druhú najinovatívnejšiu krajinu po USA v súčasnosti. Keby mám spomenúť nejaké negatívne veci o čínskych manažéroch, tak ja som mal z toho dojem, že mali ako keby nízku transparentnosť, že častokrát nám hovorili veci tak, aby vytvárali dobrý obraz, ale nie tak, ako by reálne tie veci boli. No a myslím si, že neboli veľmi otvorení v zdieľaní, ale primárne boli veľmi pragmatickí a snažili sa nám komunikovať veci, aby oni naplnili svoje ekonomické ciele. Druhou takou negatívnou vecou, ktorú vnímam na čínskych manažéroch, je z môjho pohľadu nízka integrita. Že veľakrát nám podľa môjho názoru tvrdili nepravdivé informácie, prípadne keď som sa rozprával s niekým na nejakú tému dlhšiu dobu, tak už som začínal mať dojem, že si oponuje v niečom, čo hovoril pred 15 minútami. Nestalo sa mi ani raz, že by povedal niekto, že niečo nevie. Proste radšej povedali hociaké číslo, hociaké akoby tvrdenie, aj keď potom ich kolega povedal niečo iné. Čiže z toho som mal ako taký veľmi zlý pocit, že pri komunikácii s nimi strácam čas, že mi akože hovoria nejaké veci, ale nemôžem ich úplne brať vážne. Aký som mal pocit z takých nemanažerských pozícií, tak častokrát boli takí, že veľmi ako keby podľa môjho názoru išli podľa postupu. Že mali pravdepodobne veľmi detailne naštudované nejaké postupy, guideliny, ako majú konať a presne exekuovali tento plán. Že akoby nedávali do toho veľa vlastnej iniciatívy a častokrát ľudia na akoby rovnakých pozíciách konali veľmi podobne. Že mal som z toho taký dojem, že sú to častokrát také roboty, ktoré konajú presne podľa zadania vyššie postavených manažerov. Tak ja som pôvodne plánoval z tejto služobnej cesty natočiť len pár minútové video o Číne, ale nakoniec sa mi podarilo nahrať oveľa viac obsahu, než som plánoval a tak som ho rozdelil na 2 časti, čiže teraz ste si mohli pozrieť časť o Pekingu a o pár dní vyjde časť o Šanghaji, čiže budem rád, ak dáte odber na tento kanál, prípadne zvonček, aby vám neušlo to video. No a mňa zaujíma, čo si vymyslíte o Číne. Je to ekonomická veľmoc, je 10 rokov pred nami, alebo čínska vláda trošku skresľuje čísla a nie je to úplne tak. Napíšte mi to do komentárov, zaujíma ma to. No a tiež by som vás chcel poprosiť, ak sa vám video páčilo, aby ste dali like, prípadne ho prezdieľali so svojimi kámošmi. No a môžete sa tešiť čoskoro na ďalšiu časť o Číne. Tak majte sa.